Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska v tomto videu si zahrajeme ďalšiu hru v Robloxe, čo je Fish. Ako môžete vidieť, začal som viacej natáčať tento Roblox, takže nebudem to zdržovať a vrhneme sa na hru. No tak ako prvé by sme asi mali ísť k tomuto, neviem kto to je, nejaký Pyrie, ktorý nám asi dá nejaké questy. Tak, no, dám asi nejaký tutoriál. No, teraz nám, pýta sa nás, či chceme ho previesť, akože, aby nás previedol touto hrou. A máme chytiť 3 tieto ryby. No, potrebujem len zistiť, že ako toto funguje. Asi to musím stláčať, aby to zatrásel a dá nám to, keby to robí takú návnudu pre tie ryby. Takže to asi budem klikať, uvidím, čo sa stane. A asi sme chytili niečo, len neviem, ako toto funguje. Aha, tak musím asi následovať s tým obdĺžníkom túto čiaru. No a máme nejakú rybu, Red Sniper. Má to 2,8 kg. Takže ideme na ďalšiu rybu. A toto asi bude dosť dlhý. Chcem spraviť z tohoto sériu, takže keby sa vám toto ľúbilo, tak nezabudnite dať like a odber. Včera som videl ďalšie video zo Squid Game, ktoré bolo moje prvé video z Robloxu, takže nezabudnite si pozrieť aj to video. A teraz sme chytili si nejakú epic, nejaký snook, 5,3 kg, to neviem, či to je dobré, ale asi skúsim to udiť sa keby nahadzovať, aby to išlo úplne hore. A mali by sme perfekt niečo, proste aby na to zelené. No toto bude rýchly proces. Ja som sa asi pohol. Nevadí. Takže toto poklikáme a pôjdeme za tým Pyriem, alebo jak sa volá, a asi nám dá ďalší quest. Takže máme tady poslednú rybu. Tu chytíme. Tak, máme. Ideme za ním. Nechce nám to úplne dať ten quest. Takže asi neviem, čo sa deje. Počkaj. Hej, dobre, dávam. Takže, great job, no difficult, I hope. Dobre, bolo to v pohode. A daj mi ďalší quest. Áno, potrebujem zarobiť peniaze, predať to. Ty kokos, to čo má tu? No nevadí, potrebujem ísť teraz ale nájsť, kde predám tie ryby. No, tak trvalo mi to dosť dlho, aby som to našiel. Ale no, tak nevadí. Na toto existujú stry. Takže tady mu silnem ten inventár. A potrebujem zarobiť tých 500 a kúpiť si nový fishing rod. Takže teraz tady musím loviť, čo bude znovu dosť dlhé. Takže tady vám to tady strihnem a vidíme sa, keď budem mať tie ryby a tie peniaze. No, takže už by som mal mať asi všetko. Skúsim to teraz predať. Uvidím, koľko z toho zarobím. Áno, máme to. A teraz si potrebujem kúpiť nový fishing rod. Takže toto je ten, ktorý mám. Toto ukáž mi ho a to dáva minus 70% luck. No tak to je také, to si asi nebudem kupovať. Tento stojí 900. No, to ani nemám. Tak nemôžem si to kúpiť. Dobre, tak idem znovu loviť. Toto by mi nemalo trvať dlho. Potrebujem tak 2 ryby alebo koľko, takže nalovím to tu. Toto zás ten istý proces, akože uvidíme, ak ma táto séria bude baviť, ak vás bude baviť, tak možno s ní urobíme veľkú sériu, uvidím. Tady máme rybu teraz, takže ju chytíme. Tež potrebujem priznať toto, ako to moc funguje, lebo je to také divné, no tak uvidím, ako mi to pôjde. Takže ešte túto chytím, uvidím, čo mi z nej padne. Ešte mi nepadla taká, že dobrá, padla mi ešte taká epika, taká s rúžovým menom.
Ty kokos, to je nejaká plemenista, čo? Počkaj, to čo je? Ty kokos, to je obrovské. Počkaj, čo? To má 9,7 kg. Ty kokos, to čo z nej plamení? Fúha. No tak táto ryba by sa mohla predať za veľa, podľa mňa. Neviem, ideme sa pozrieť. Uvidíme. Takže koľko mi... Skúsim si toto nechať a skúsim predať tú prvú. Takže si ju ekvipnem a predal som ju za 46. No tak skúsim predať aj hentu, celé to predám, ale neviem koľko mi za ňu dá. A dá mi za ňu... No tak to nebolo moc. Čakal som viacej, no ale máme na ten prúd, takže kúpime si ten prúd. Tak, máme ho. A, tak ešte nemáme. Čiže jak sa to robí? Ne, tak mám ho kúpený. Jak otvorím inventár alebo niečo také? Hej, mám ho kúpený. Ja aj tady, no. Tak takto si ho ekvipnem. Tak, zruším si inventár. No a poďme za týmto pajerem. Tak, máme to. A áno, že už sme pripravení. A dobre, no tak asi nás tady opúšťa a už máme ísť na svoju cestu. Takže asi no, pôjdeme no. Teraz pôjdem asi loviť ďalšie ryby. Viem, že tento tu človek mi predáva lode, takže možno na budúci diel by sme išli na loď. Ty kokos, to čo tu má za animácie, OK. No tak teraz zase ideme ďalej loviť a uvidíme, čo chytíme. No tak tady niekto vyzerá, že si ide asi robiť ego na ostatných tady na spawne. A tady zase niečo lieta, OK. Dobre, nevadí, asi nás to moc nezajíma. Takže ja tady sa to chytám. Uvidíme. Moc, je to teraz taká nudná časť, možno na budúci diel, keby sa vám toto fakt páčilo, tak na budúci diel by sme išli na loď, tak sme niečo chytili. Takže toto skúsime chytiť a no také základné asi. No tak uvidím ešte čo chytím. No takže tady dám, áno, tady sme dostali, dobre. Chytáme toto a potom to asi to pôjdem už predať. A viete čo, idem to predať. No, takže uvidíme, koľko sme zarobili. Máme ich... nechcem mi to rátať moc. No, neviem, niekoľko ryb máme. Uvidíme, koľko zarobíme. Takže... Čo je tento barák? No, zaujímavé. Uvidíme, za koľko ich predáme. Iba 278, no zaujímavé. Takže asi ešte pôjdem chytať. Uvidím. Tento tu, uvidím, či nám ešte predá. Áno, tady máme loď. Na tejto lodi, keby by sme ju kúpili, na ňu mám, tak na budúcom diele by sme išli by sme na loď. Ešte ma zaujíma, čo je táto modrá vec, no tak to možno zistíme, to sme dostali. Takže tady ideme ešte chytiť aspoň jednu rybu, alebo dve, uvidím. A asi by sme mohli ukončiť toto video, pretože nechcem zase, aby malo moc. Uvidím, koľko to bude mať. Tak chytili sme nejaký salmón, 4,2 kg, no, zaujímavé. A teraz chytíme tady asi poslednú rybu. A uvidíme. Máme tu poslednú rybu. No, zaujímavé. Zatiaľ, no, a máme to. 1,9 kg. No, takže tady by tento diel mohol skončiť. Keď sa vám toto ľúbilo, zahoďte tady like a odber. Napíšte mi, čo je táto modrá vec. A zatiaľ sa vidíme. Čau.